Dobrý deň, práve sa začína diskusia na palete. Dnes s advokátom a poradcom premiéra Davidom Lindnerom. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Vaše meno sa aktuálne skloňuje v súvislosti s tým, že ste advokátom premiéra Roberta Fica. Momentálne prebieha súdny proces s atentátnikom Jurajom Cintulom v Banskej Bystrici na špecializovanom trestnom súde. A tiež v súvislosti s tým, že bola podaná obžaloba v prípade Daniela Bombica alias Daniho Kollára, kde ste takisto advokátom. A dneska sa budeme rozprávať práve o týchto dvoch prípadoch. Áno, tak čo sa týka tých procesných postavení vo vzťahu k procesu teroristického útoku na pána premiéra, tam som v procesnom postavení splnomocneného zástupcu poškodeného. A čo sa týka pána Bombica, tak to je všeobecne známe, tam ho zastupujeme prakticky od počiatku ešte v prípravnom konaní. Aktuálne bola podaná obžaloba, čiže zastupujeme ho ako advokáti, ako obhajoba. Na začiatok sa budeme venovať atentátnikovi Jurajovi Cintulovi a prebiehajúcemu súdnemu procesu. Viem, že v jeho prípade bol ten skutok prekvalifikovaný z úkladnej vraždy na teroristický útok. Prečo? Samozrejme, v prípravnom konaní je pánom prípravného konania prokurátor, takže prokurátor kvalifikoval tento skutok ako teroristický útok. Ja sa s tým stotožňujem z toho dôvodu, že podľa môjho názoru boli naplnené tie pojmové znaky skutkovej podstaty tohto trestného činu. Vyplýva to jednak kontextuálne z dôkazov, ktoré boli zabezpečené, listinných dôkazov, a vyplýva to predovšetkým aj z výpovede obžalovaného ešte v procesnom postavení podozrivého. Následne tú retoriku samozrejme zmiernil už v procesnom postavení obvineného, avšak súd aj teraz na hlavnom pojednávaní akceptoval tento výsluch v procesnom postavení podozrivého ako dôkaz, ktorý je spôsobili plniť funkciu dôkazu v trestnom konaní. A z tohto jeho vyjadrenia v procesnom postavení podozrivého jednoznačne vyplynulo, že nesúhlasí s politikou vlády, nesúhlasí s tým, ako sa vláda stavia k proxy vojne medzi Spojenými štátmi americkými a Ruskou federáciou na území Ukrajiny. Nesúhlasí s tým, ako sa stavia ku kultúre, a takisto myslím, že nesúhlasil so zrušením špeciálnej prokuratúry. Toto sú všetko okolnosti, ktoré súvisia s nejakým ako keby ústavným zriadením štátu. Čiže nebol to len útok na osobu premiéra, ale na celé ústavné zriadenie? Samozrejme, pretože premiér ako predseda vlády Slovenskej republiky je súčasťou ústavného zriadenia, aj keď to niektorí spochybňujú, pretože ak je premiér tretí najvyšší ústavný činiteľ, tak samozrejme súčasťou toho ústavného zriadenia sú aj ústavní činitelia, tak ako súčasťou ústavného zriadenia sú napríklad aj sudcovia, pretože sú ústavnými činiteľmi, a keby došlo k nejakému útoku na sudcu takéhoto charakteru, tak je možné uvažovať o tej kvalifikácii. Ak si dobre pamätáme, samozrejme tragickú udalosť na Zámockej, tak táto tragická udalosť bola tiež na začiatku kvalifikovaná ako úkladná vražda a následne bola na pokyn vtedajšieho pána špeciálneho prokurátora, pána doktora Lipšica, kvalifikovaná ako teroristický útok. Pritom pán Lipšic sa v tom čase vyjadril, že sa nejednalo iba o útok na osobu, lebo takto, tam boli zavraždení dvaja členovia LGBTI komunity a následne bol nájdený akýsi manifest 65 stranový toho atentátnika, ktorý obsahoval napríklad aj rôzne výzvy vo vzťahu k LGBT komunikám, židovskej komunite. A potom, čo chcem povedať, hlavne bolo zistené, že tento páchateľ sledoval obydlie vtedajšieho predsedu vlády Hegera. Takže ja nevidím ako zásadný rozdiel medzi situáciou, ktorá nastala teraz a situáciou, ktorá nastala vtedy, pretože tiež pán špeciálny prokurátor Lipšic vtedy uviedol, že to nebol útok na osobu Eduarda Hegera, ale útok na osobu Eduarda Hegera ako predsedu vlády. Čiže ja nevidím tú paralelu. Ale ja som si všimol, že pán Cintula sa to snaží teraz nejako tak zmierňovať, pretože hovorí, že v podstate súčasná vláda mu je aj sympatická,
vymenoval dokonca niektorých ministrov, ktorých akože uznáva. Takže ako keby sa snažil možno, že na radu svojich obhajcov to nejak bagatelizovať a hovorí, že vlastne to nebol útok proti systému, len proti osobe Roberta Fica. No, o tomto môžeme hovoriť v tom prípade, keby to nekomunikoval aj na sociálnych sieťach svoj odpor k politike vlády Roberta Fica, alebo nekomunikoval svoj odpor voči inému ako progresívnemu politickému spektru. Čiže to politické pozadie, ktoré ho motivovalo k tomu, aby tento čin vykonal, je tam jasné. A on nestrieľal na pána premiéra z dôvodu, že mali nejaký problém, že sa mu nepáčilo, ako sa oblieka. Jemu sa zásadne nepáčila jeho politika. Možno treba ešte povedať, že vlastne to prekvalifikáciou na ten teroristický čin sa zvýšila aj vlastne trestná sadzba, kým predtým to bolo 25 rokov až do živote, teraz sa hrá len o doživote v podstate. Tak to je súd postavený vlastne pred hotovú vec, kedy v prípade uznania viny môže uložiť iba jeden trest. Tým pádom sa vytráca tá rozhodovacia právomoc súdu a toto by mohlo byť problematické z hľadiska ústavnej udržateľnosti aj z hľadiska európskeho práva, ale samozrejme tá legislatíva je nastavená takto, čiže v prípade úkladnej vraždy sa jedná o trestný čin, za ktorý je možné uložiť 25 rokov až do živote a v tomto prípade, keďže sa jedná o kvalifikačný znak na chránenej osobe, na verejnom činiteľovi, tak tam je možné iba do živote. Ako sa s tým vysporiada súd, neviem. Pokiaľ by išiel z ľahšej cesty, tak to samozrejme aj politicky, spoločenský, lebo ten spoločenský a politický tlak na to, aby to bolo kvalifikované iba ako úkladná vražda, je tu veľký. Viete, to je situácia, že keď sa na to pozriete v obrátenom garde, tak ja som presvedčený, že keby sa toto stalo za iných okolností a terčom by bol pán Šimečka, boli by v tom čase vo vláde, že by bol napríklad predseda vlády, tak si viem predstaviť, že reakcia by bola okamžitá. Reakcia typu porušovania ústavných práv osôb, bol by výnimočný stav, boli by ľudia pozatváraní do väzby a podobne, tak ako to vlastne prakticky robili 2020-2023. Čiže samozrejme tá politická opozícia sa teraz bojí, že by sa to nejakým týmto spôsobom mohlo zneužiť, aj keď neviem, čo pramení táto ich obava, pretože táto súčasná koalícia alebo jej predstavitelia nikdy nezneužívali takéto dramatické udalosti pre získavanie politických bodov. Ak si myslia, že to, že aktuálne je pán premiér poškodený a zneužíva to tým, že poukazuje na tú udalosť, veď ale to je absolútne prirodzené, keď vám niekto siahne na život, tak samozrejme trošku citlivejšie vnímate tie všetky udalosti. Cintula odmietol na súde vypovedať, to znamená, že ma zaujíma, aké argumenty používa jeho obhajoba. Vy ste priamo tam, takže nám viete povedať, aj keď je pravda, že priamo, keď prichádzal na súd, tak povedal, že na premiéra strieľal preto, že škrtil kultúru. To sú také zvláštne argumenty, ale naozaj by ma zaujímalo, že ako vlastne obhajuje ten jeho krok, alebo ako to ospravedlňuje tá jeho obhajoba. Snaží sa dôkazy, ktoré sú proti nemu produkované, nejakým spôsobom konfrontovať s tým, že tie, ktoré sú proti nemu, napríklad svedecké výpovede, kde svedkovia rozprávajú o tom, aký bol agresívny aj v minulosti, tak samozrejme tieto popiera a podobne. Ale hodnotiť tú obhajobu podľa mňa nemá žiaden zmysel aktuálne, pretože na konci dňa to bude na rozhodnutí súdu, akým spôsobom sa vysporiada s touto jeho argumentáciou, ktorá je v rozpore s tým, ako sa k skutku vyjadril na začiatku. V každom prípade treba v tomto smere ale povedať jednu vec a to na hlavnom pojednávaní, teraz 2 pojednávacie dni, bol čítaný aj znalecký posudok znalcov z oblasti psychológie a psychiatrie a z toho znaleckého posudku, keďže to bolo hlavné pojednávanie, bolo verejné, všetci mali možnosť si ho vypočuť, takže môžem komentovať tento zdravotný stav pána obžalovaného, tak je potrebné povedať, že sa jedná podľa názorov znalcov, jedná sa o abnormálne štrukturovanú osobnosť. Jedná sa o osobnosť, ktorá má znaky histrionstva, narcizmu. Histrionstvo to je takéto dramatické prežívanie udalostí, narcizmus, ťažký egocentrizmus,
iracionálny pohľad na svet a čo je veľmi dôležité v tomto smere a čo dotvára vlastne celú tú situáciu, prečo tá situácia vlastne nastala, podľa môjho názoru, je to, že znalci konštatovali, že je manipulovateľný a málo zdržanlivý a má potenciál k agresivite. Samozrejme primárne k verbálnej agresivite, ale samozrejme tá agresivita sa u neho prejaví. Môže mu takéto hodnotenie pomôcť aj napríklad vyhnúť sa trestu? Takéto hodnotenie mu nemôže pomôcť v tom zmysle, že aktuálne ani toto histrionstvo, ani narcizmus, ani napríklad psychopatia ako emočná plochosť a neschopnosť žiť sa do prežívania druhých nie je kvalifikované podľa diagnostického štatistického manuálu duševných porúch Americkej asociácie psychiatrickej, nie je kvalifikované ako duševná porucha, ktorá by mala zásadný vplyv na príčetnosť ako podmienku trestnosti. To znamená, že ako náhle aj trpí týmito osobnostnými poruchami, tak to nie je spôsobilé zbaviť ho trestnej zodpovednosti na úrovni príčetnosti alebo nepríčetnosti. Ale veľmi dôležité je, aby sa spoločnosť nejakým spôsobom poučila a poučili sme sa my všetci práve z takýchto osobností, ktoré sú mimoriadne náchylné na manipuláciu, na tú indoktrináciu, na tú sugestiu, na tú hypnózu. A ja si myslím, že práve preto opakovane hovorím, že sa jedná, ja používam tiež slovo obeť, ale nemyslím to v tom pravom zmysle významu ako niekto poškodený, ale obeť, ktorá podľahla tej indoktrinácii ako produkt toho spoločenského prostredia, tej politickej indoktrinácie súčasnej politickej opozície a on je toho produktom. A my musíme, pokiaľ sa chceme posunúť niekde, tak musíme začať uvažovať o tom, ako sa týmto skutočnostiam vyhnúť. Preto ja tvrdím, že samozrejme médiá okamžite priniesli správu, že áno, hlavné pojednávanie rozbilo predpoklady, že sa tu jedná o nejakú konšpiráciu, politické opozície, tak nie, to nikto nehovorí. Tu hovoríme o tom, že čo bolo v pozadí toho, čo primelo toho páchateľa k spáchaniu takéhoto závažného skutku a preto ja hovorím o tom, že tu je práve tá progresívna politická opozícia, ktorá má nespochybniteľne zodpovednosť minimálne politickú a spoločenskú za to, akým spôsobom došlo k formovaniu takéhoto páchateľa, ktorý mal potenciál spáchať takýto trestný čin. Ako ste už naznačili, tak politická opozícia, ale aj korporátne médiá alebo časť korporátnych médií sa snaží vykresliť Cintulo ako obeť systému. Vy ste sami povedali, že bol do určitej miery obeťou v tom zmysle, že prebral isté naratívy opozície, ale oni ho vykresli ako obeť, ako človeka, ktorý vlastne reagoval na to všetko zlé, čo podľa nich teda robila vláda alebo premiér a preto reagoval. Ako sa na to pozeráte? Áno, to je štandardný spin. To je otočenie tej reality v prospech a to je klasická mediálna propaganda. A áno, on je obeťou systému, ktorý vytvorili progresívne politické strany alebo progresívne médiá, pretože hecujú takýchto osobnostne narušených jedincov k tomu, aby páchali takéto konania. Preto sa vrátim ešte k tomu, čo som povedal. Aj média, aj teda politická opozícia stále spomína, že áno, sa vyvrátilo to, že by za tým bola politická opozícia. No veď ale tá spoločnosť sa posunula v dynamike týchto procesov a vy nepotrebujete niekoho priamo objednať na to, aby spáchal nejaký trestný čin. Tu sú metódy, manipulačné metódy, mechanizmy, indoktrinácia, sugestia, hypnóza. Veď tieto metódy sa používali v Spojených štátoch amerických už v 60. rokoch. Keď si pamätáte napríklad MK Ultra, tak to bola vyslovene sociálny experiment na ľuďoch, kedy sa zneužívali psychoaktívne látky na to, aby sa sugerovalo
niektorým konkrétnym osobám náchylným na tú hypnózu a na tú manipuláciu nejaké konanie a oni to konanie vykonali. Ja teraz to nechcem porovnávať s tým, čo sa udialo teraz, ale hovorím, že tie techniky sa posunuli a skutočne vy sa môžete zamerať na sociálnych sieťach na niektoré vybrané subjekty, ktoré považujete za dostatočne agresívne a nejakým spôsobom im podsúvať nejaké myšlienky a stále na nich pracovať a potom zo 100 ľudí sa vám niekto utrhne a dopadne to takto. Čiže ja som presvedčený o tom, že tá okrem politickej a spoločenskej zodpovednosti je tu aj spôsob, ktorý si niektorí ľudia ani neuvedomujú, že môže mať takéto následky. Ešte jednu vec, ktorá trošku unikla z vyšetrovacieho spisu, ku ktorému máme absolútny prístup, pretože sme poškodení, vyplynulo, že toto nebolo len také náhodné splánutie nejakej emócie a rozhodnutie sa ad hoc, že teraz idem spáchať ten trestný čin. To bola príprava a my máme za to, že z vykonaného dokazovania vyplýva skutočnosť, že k tomu teroristickému útoku, respektíve teda tomu atentátu malo dojsť už v Dolnej Krúpe na zasadaní vlády. Pretože tá knižka, ktorú on mal odovzdať premiérovi a ktorou teraz operuje, že teda on mu chcel iba darovať knihu a nejakým spôsobom sa s ním konfrontovať, tak tá knižka je podpísaná. Tá knižka je podpísaná dátumom vtedy, keď bolo výjazdové zásadnutie v Dolnej Krúpej. Takže ja mám za to, že pokiaľ by tu bola snaha, alebo nechcem to staviať do takejto roviny, ale pokiaľ by sme boli dôslední, tak by sme mohli aj skutok, ktorý predchádzal Dolnej Krúpe, kvalifikovať ako prípravu úkladnej vraždy alebo prípravu teroristického útoku. To je teraz irelevantné, pretože už je jasné, že on už vtedy vykonával aktivity k tomu, že v tej Dolnej Krúpe k tomu mohlo dojsť. Len neboli ideálne podmienky na to, aby mohol. To je môj právny názor, ktorý vyplýva zo štúdia spisu. Vráťme sa ešte k tým médiám. Ja tu mám citáciu pána podpredsedu parlamentu Tibora Gašpara, ktorý upozoril na to, že niektoré médiá naozaj zľahčujú ten atentát a snažia sa vykresliť atentátníka ako dôchodcu, volajú ho dôchodca, nie atentátnik. A citujem ho teraz, nie atentátnik, nie obžalovaný, jednoducho dôchodca Cintula. Pomaly vytvárajú obraz, že on je ten poškodený, hovorí Tibor Gašpar. Aké je vaše stanovisko? No, moje stanovisko je stále rovnaké. Ľudia, pokiaľ chcú žiť slobodný život a chcú sa pozerať na tú realitu taká, aká je, musia si o nej urobiť vlastný úsudok bez toho, aby im tento úsudok niekto formoval formou takejto mediálnej propagandy. My sme na to inak zvyknutí. Od roku 2020 prakticky táto mediálna manipulácia týchto trestných konaní je absolútne bežnou súčasťou mediálnej práce. A čo sa týka označovania, tak viete, v jednom článku vy zachytíte predseda vlády ako tretí najvyšší ústavný činiteľ je Fico a k tomu je dôchodca Cintula. Viete, to je tak arogantné, to je tak priehľadné, že k tomu sa nedá ani zaujať nejaký iný postoj, iba ten, že je to opovrhnutia hodné, že takýmto spôsobom sa stávajú k informovaniu udalostí, ktoré sa udiali. Tak nech napíšu podozrivý Cintula alebo niečo, ale to nie je dôchodca Cintula, on je skutočne podozrivý z jedného z najzávažnejších trestných činov, aké v trestnom zákone máme, a to je úkladná vražda alebo teroristický útok s cieľom zavraždiť človeka pre jeho politické názory. Oni ho nazývajú dôchodcom. Ja rešpektujem prezumpciu neviny, ale v tomto prípade tak minimálne podozrivý, minimálne obvinený alebo obžalovaný. A Fico je Fico a on je pán dôchodca. Tak to je proste postoj, kedy každú situáciu, ktorá sa v spoločnosti vyskytne, musíme zneužiť na to, aby sme útočili do predsedu vlády, pretože s jeho politikou nesúhlasíme, a na druhej strane akýmkoľvek spôsobom bagatelizovať konanie, takéto závažné protiprávne konanie, alebo vytvárať o týchto ľuďoch nejakú auru, že sú teda obeťou v tom zmysle ako. Ale máme tu ešte jeden rozmer, čo sa týka atentátnika Cintulu, a to je ten narratív, ktorý sa veľmi často šíri, že ide o osamelého vlka. Ale čo potom tá vymazaná komunikácia na Facebooku, ja neviem, návštevy na úrade vlády a ďalšie veci, ktoré sú spojené s tým, že vlastne sa dlhodobo na toto pripravoval. Čiže otázka znie, že či je to naozaj osamelý vlk, alebo či za ne môže stať aj nejaká skupina, ktorá ho pripravovala.
Čo sa týka osamelého vlka, ja som presvedčený, že osamelým vlkom bol v tom technickom slova zmysle. To znamená, že on bol tou osobou, ktorá siahla na konci dňa po zbraní a vystrelila na premiéra 5 rán. Čiže podľa vás to nebola organizovaná skupina, ktorá ho použila? To určite nie, respektíve určite nie. Nemôžem povedať, pretože ale aktuálne vykonané dokazovanie nesvedčí o tom, že by nekonal technicky sám. Samozrejme, povedal som pred chvíľou, čo vlastne viedlo tohto atentátnika k tomu uskutočneniu toho útoku. A tam som presvedčený, že má obrovský význam zamerať sa na okolnosti, ktoré predchádzali tomu útoku. To znamená, opäť spomeniem, mediálna indoktrinácia, politická indoktrinácia tou politickou opozíciou, extrémne agresívna retorika, absolútna dehumanizácia predsedu vlády, absolútna dehumanizácia osôb, ktoré sú súčasťou teraz aktuálnej politickej koalície. Takže ten potenciál v tomto páchateľovi sa našiel týmto spôsobom. To znamená neorganizovaná skupina. Čo sa týka výmazu, tak áno, tam došlo k nejakej aktivite jeho syna a to bolo predmetom dokazovania, ale nie v tejto veci. Čiže ja predpokladám, že tam možno nejaké... Čiže vymazal to syn, nie samotný Facebook? To vymazal Facebook a bola tam aj nejaká aktivita jeho syna, ale k tomu sa aj nebudem vyjadrovať. Nie je to ani súčasťou spisu, ale my sme v rámci analýzy niektorých vecí identifikovali rôzne prepojenia, rôzne vzťahy a kontakty pána obžalovaného na osoby z politickej opozície, predovšetkým zo strany demokrati a samozrejme na rôzne kultúrne mimovládne organizácie. My sme to spomínali aj na jednej tlačovej konferencii a ja si myslím, že tam tieto prepojenia, ale nie tak, ako to hovoríte, že by tam mala byť nejaká organizovaná skupina, ktorej súčasťou je práve on. Nepotrebujete tieto metódy uplatňovať. Môžete robiť ovplyvňovanie osôb z pozadia na to, aby ste dosiahli stanovený cieľ, ktorý si stanovíte vy a tá osoba častokrát koná iba v nejakej emócii alebo v nejakej vlastnej frustrácii a pán obžalovaný si samozrejme tú celoživotnú frustráciu, to opäť hovorím o znaleckom posudku, kompenzoval práve tým, že siahol na zbraň. Predpokladajme, že Juraj Cintula bude spravodlivo odsúdený. Myslíte si, že to bude mať v rámci slovenskej spoločnosti nejaký preventívny účinok, že už sa v budúcnosti takáto vec nezopakuje? Nie, pretože trestné právo neplní svoju spoločenskú funkciu v tomto smere. Trestné právo od 2020 už vôbec nie. Trestné právo sa používa vyslovene ako prostriedok na likvidáciu svojich nepriateľov, alebo to môžeme premostiť potom, čo sa týka pána Bombica, ale trestné právo prestalo svojím spôsobom plniť svoju spoločenskú funkciu a nikdy neplnilo v tom smere, ako sa pýtate, pretože je úplne jedno, či vy zvýšite trestné sadzby, alebo dáte trest smrti, alebo akokoľvek. Ľudia sa podľa tohto neorientujú a nerozhodujú a neovplyvňuje to zásadným spôsobom ich konanie. To znamená, že preto hovorím, že dajme trošku trestné právo bokom, toto je omnoho závažnejšia vec ako trestné právo ako také, ktoré sa takým spôsobom zdefamovalo za posledné roky práve prácou špecializovaných trestných zložiek, že by bolo treba zrejme prehodnotiť, akým spôsobom do budúcnosti budeme regulovať tento druh spoločenských vzťahov, lebo to právo je skutočne sa stalo akousi pavedou. No a v tomto prípade treba zamerať sa na príčiny, čo k tomu viedlo a skôr je to otázka na psychológov, psychiatrov a samozrejme, ktorí by mali zásadne vplývať na spoločnosť aj svojimi vyjadreniami, aj svojimi výstupmi, pretože aktuálne ten rozpad spoločnosti a ten rozpad spoločenských vzťahov nastúpil aj z toho dôvodu, že je tu obrovská masa frustrovaných ľudí, ale to je celosvetový fenomén
je najväčšia spotreba antidepresív a tak ďalej, to všetko so všetkým súvisí a mali by sa teda psychiatri zamerať na skutočne akože hľadanie príčin a následne odstraňovanie tých následkov a nie byť politicky aktívny a robiť zo seba politických aktivistov, ako to teraz bolo, keď nejakých 800 psychiatrov podpísalo pod nejaký pamflet, ktorým označili predsedu vlády za nespôsobilého a podobne. Ešte posledná otázka, čo sa týka prípadu Juraja Cintulu. Prečo pán premiér neprišiel osobne na súd? Prečo len prostredníctvom vás sa zúčastňuje? Nechce nejakým spôsobom prilievať olej do ohňa, ako sa hovorí? Alebo aké tak v prvom rade pán premiér, ako si mohli všimnúť všetci občania Slovenskej republiky, za 30 rokov odpracoval toľko, koľko neodpracujú niektoré generácie. Takže on je 24 hodín v práci a pracuje. Napokon to netreba nejakým spôsobom dokazovať. To je jednoducho fakt, ktorý vidíte každý deň. Pán premiér má dôležitejšie, samozrejme zásadne dôležitejšie národno-štátne záujmy, energetická bezpečnosť a podobne. A vzhľadom na to, že atentátníkovi odpustili úplne prirodzené, že nemá dôvod sa zúčastňovať hlavného pojednávania, keď je zastúpený splnomocným zástupcom, neuplatnil si náhradu škody, ani pán obhajca, ani pán obvinený, obžalovaný, ani pán prokurátor nenavrhli jeho výsluch a ten výsluch bol prečítaný, respektíve bol obrazovo-zvukový záznam, takže ja si myslím, že nie je dôvod a ja, keby som bol v takom postavení ako on, že som teda zažil takúto hraničnú situáciu, životohrozujúcu situáciu, nemal by som dôvod zúčastňovať sa na takomto procese. Poďme teraz v prípadu Daniho Kollára. Nedávno bola podaná obžaloba v jeho prípade. Stalo sa tak potom, čo sme konštatovali nečinnosť OČTK od jeho príchodu na Slovensko. Odrazu tá obžaloba bola podaná, čo bolo trošku možno prekvapujúce. Myslíte si, že to bolo aj z dôvodu toho, že vy ste často kritizovali tú nečinnosť vyšetrovateľa? Bol tam aj pán poslanec Ivan Ševčík na nejakej kontrolnej návšteve v Justičnom paláci. Mohli tieto veci urýchliť, to podanie obžaloby? Takto, v každom prípade treba hneď na úvod povedať, že toto je inscenovaný proces. Inscenovaný proces, podobne ako boli procesy, niektoré politické procesy v rokoch 2020-2023. Orgány činné v trestnom konaní prakticky od počiatku, kedy mu bolo vznesené obvinenie ešte 2021, porušujú zákon, porušujú procesné pravidlá, ale nás to neprekvapuje, pretože sú to stále tí istí špecializované trestné zložky a ich zástupcovia, či už je to na úrovni špeciálnej prokuratúry, alebo je to na úrovni NAKA, pretože aj vyšetrovateľ je pôvodne z NAKA. Tieto orgány činné v trestnom konaní majú modus operandi takýmto spôsobom konať, buď nekonať, alebo v prípade, že majú nejaký zámer, ako v tomto prípade, tak konať promptne až tak, že porušujú vaše práva. To znamená, že v tomto prípade napríklad v prípravnom konaní pôsobí zaujatý vyšetrovateľ Sivko z Krajského riaditeľstva policajného zboru v Bratislave. Podľa nášho názoru aj zaujatý vyšetrovateľ, zaujatý prokurátor, ktorý toleruje a akceptuje tieto protizákonné a protizákonné procesné postupy vyšetrovateľa. Aby som použil taký príklad, prečo si myslíme, že je vyšetrovateľ zaujatý. My sme namietali jeho procesné postupy a v zmysle judikatúry Ústavného súdu je nezákonný procesný postup spôsobilou námietkou zaujatosti. My sme podali túto námietku, on to ignoroval napriek tomu, že sme poukázali na judikatúru Ústavného súdu, čiže sa tou námietkou ani nezaoberal. Následne, keď bol vo väzbe, ja som sa nezúčastňoval tých úkonov, pretože nebudem sa zúčastňovať úkonov, na ktorých sa zúčastňuje zaujatý vyšetrovateľ a prokurátor, o ktorých zaujatosti nebolo zákonným spôsobom rozhodnuté. A v tom čase, keď bol pán Kollár, pán Bombic sám, teda navštívili ho vo väznici a žiadali o neho teda nejaký procesný úkon, on ho samozrejme odmietol, tak mu vyšetrovateľ Sivko, inak podobní vyšetrovateľ Sivko týchto akože extrémistických trestných činov, takzvaných verbálnych. Vyšetrovateľ Sivko mu povedal, že by mal mať vlastný rozum a nie počúvať advokáta.
a potom mu samozrejme povedal aj taký výrok, že keď mu hovoril nejakú argumentáciu vo vzťahu k tomu, prečo ho stíha za niektoré trestné činy, tak mu povedal, že to sa jedná o tie vaše sionistické sračky. Takže toto sú expresívne výrazy, ktoré by vyšetrovateľ nezaujatý používať nemal. Samozrejme, vyšetrovateľ si zbabelo poprel, že k takémuto incidentu došlo, napriek tomu, že pán Bombic mi to hneď bezprostredne potom, ako vyšetrovateľ odišiel, volal z väzby, že takáto situácia je, tak som mu povedal, spíš si to, čo ti povedal, aby si to pamätal a podáme námietku zaujatosti. Čiže takto to celé prebieha. My sme neodmietli vypovedať, ale povedali sme, že vypovedať budeme potom, ako bude nám umožnené vypovedať pred vyšetrovateľom, o ktorej ho námietke zaujatosti bolo riadne a zákonným spôsobom rozhodnuté, k tomu nedošlo. Bola podaná obžaloba. Čiže k tým prieťahom konaní dochádzalo predtým, potom ako sa už indoktrinovaná verejnosť a mediálna obec a iné zaujímavé skupiny, ktoré stoja v pozadí kriminalizácie Daniela Bombica, uspokojili s tým, že je vo väzbe, tak samozrejme tá aktivita už smerovala iba k tomu, aby ho čím skôr dostali pred súd a súd nejakým spôsobom o týchto jeho skutkoch, ktoré samozrejme nie sú trestnými činmi, sú trestnými činmi iba z toho dôvodu, že Daniel Bombic kritizuje niektoré spoločenské skupiny, kritizuje niektoré politické systémy, kritizuje niektoré štáty a táto kritika má podľa môjho názoru za následok, že je teraz aktuálne väzobne stíhaný. Čo vlastne podanie obžaloby v tomto konkrétnom prípade znamená? Ako sa bude daného prípad vyvíjať ďalej podľa vás? No, pokiaľ sa pozriem na politický proces, ktorý prebehol vo vzťahu k jednej osobe, ktorá sa rozhodla nejakým spôsobom komunikovať svoje názory a svoje prejavy, to je pán Magát. A ak sa bude uberať ten proces týmto spôsobom, no tak môžeme veľmi skepticky povedať, že to Daniel Bombic bude vo väzbe až do rozhodnutia súdu, dokonca možno až do rozhodnutia odvolacieho súdu. Čo bude škandalózne v rozpore s judikatúrou, na ktorú pravidelne poukazujeme. My sme včera prezentovali argumentáciu asi na hodinu. Predniesli sme záverečný návrh s tým, že sme odovzdali pani súdkyni aj asi 45 strán textu, ktorý obsahoval vlastne argumentáciu vo vzťahu nedôvodnosti väzby, vo vzťahu nedôvodnosti obvinenia a tak ďalej. A pán prokurátor v stručnosti asi za 30 sekúnd predložil návrh v tomto znení. Vážený súd, navrhujem, aby vzhľadom k tomu, že obvinený sa vo väzbe nepoučil a nezmenil svoj postoj k svojmu konaniu, navrhujem, aby bola väzba väzba pokračovala naďalej. A na základe čoho tak tvrdil? No, to nie je až tak podstatné. Podstatné je tá podstata toho myslenia špeciálnych prokurátorov, bývalnej špeciálnej prokuratúry, že oni stále považujú väzbu za prostriedok donútenia k priznaniu alebo prostriedok, ktorým sa dosahuje vlastne predpoklad a hypotézy prokurátora. To znamená, že pokiaľ by Daniel Bombic povedal, áno, mrzí ma to, ja už to viac robiť nebudem, tak to by bol dôvod na jeho prepustenie z väzby. Ale musím povedať objektívne, že pani súdkyňa na toto veľmi promptne zareagovala a povedala, že toto je skutočný postoj, ktorý je nezlučiteľný vlastne s inštitútom väzby ako takým, pretože väzba nemôže byť nátlakový prostriedok, väzba nie je ani trestom, ani ho nemôže nejak nahrádzať nedočkavo. A v tomto prípade teda platí to freudovské prerieknutie, že pán prokurátor to povedal úplne akože bežne, pretože toto je ich metóda a toto je ich pohľad na svet. Čiže pokiaľ sa ty nepriznáš alebo pokiaľ nezačneš, teda nezmeníš svoj postoj k životu, tak my ťa tu budeme vo väzbe držať. Čiže on si pomýlil väzbu s trestom a pomýlil si to. Paradoxne teda to platí teda pre prokuratúru a som rád, že tieto metódy si neosvojil špecializovaný trestný súd. Čo je dôležité povedať z hľadiska nejakej časovej perspektívy, keďže my využijeme všetky dostupné právne prostriedky, tak
Ja predpokladám, že skôr ako v septembri sa pojednávanie nezačne, pretože súd bude musieť rozhodnúť či už o odmietnutí obžaloby, čo nepredpokladám vzhľadom na to, ako sa postavil teraz v väzbe, alebo o prijatí obžaloby. Keď príjme obžalobu, my podáme samozrejme sťažnosť, bude o tom rozhodovať opäť Najvyšší súd. Čiže je tam viac takých procesných štádí, ktoré musia prebehnúť, aby sme sa dostali k tomu pojednávaniu. V každom prípade ale je potrebné povedať, že pani sudkyňa vlastne rozhodnutie o ďalšom trvaní väzby odôvodnila veľmi stručne iba tým, že vlastne pred 2 mesiacmi rozhodol Najvyšší súd o vzatí do väzby, pretože porušoval podmienky. My sme to napadli na ústavnom súde, pretože Najvyšší súd si vyfabuloval vlastne nejaký dôvod, pre ktorý následne obmedzil osobnú slobodu a vyhodnotil si ten nenávistný prejav, ale ten nenávistný prejav nemá legálnu definíciu. Čiže vy môžete prijať nejaké obmedzujúce opatrenie a zakázať napríklad obvinenému sa stretávať s nejakými osobami, alebo zakázať obvinenému vycestovať. A vy keď vycestujete alebo sa s tými osobami stretávate, tak porušujete podmienky probačného dohľadu. Avšak keď vy poviete, že nesmiete šíriť nenávistný prejav, to nemá legálnu definíciu a vy neviete, čo môžete a čo nemôžete. Čiže vy nemôžete predpokladať, aké dôsledky bude vaše konanie. A toto je vlastne podstata tej ústavnej sťažnosti, ktorú sme podali, pretože toto je absolútne mimo ústavný rámec a jednoducho Najvyšší súd prijal rozhodnutie, ktoré je v rozpore s princípom legality, legitimity aj proporcionality väzby. A pani súdkyňa sa aktuálne s ním takto stotožnila, čiže keď to máme ešte zostručniť, v podstate takýmto spôsobom tá väzba môže trvať ako keby do nekonečna, pretože sa môže stále opierať o to, čo sa stalo pred 2 mesiacmi. Ale my sme poukázali na jednu zásadnú skutočnosť, ktorú absolútne ignorujú a dokonca ju odignoroval aj Najvyšší súd, pretože my sme týmto argumentovali od počiatku a opäť je to opreté o rozhodovaciu činnosť Európskeho súdu pre ľudské práva, Ústavného súdu Českej republiky, Slovenskej republiky, že vy v prípade, že obžalovanému nehrozí nepodmienečný trest, nemôžete ho väzobne stíhať, pretože tam je absolútna disproporcia medzi tým, že on je v čase, keď je nevinný, pretože platí prezumcia neviny, ďaleko viac obmedzovaný, teda obmedzovaný na osobnej slobode, ako to, čo mu reálne hrozí v prípade právoplatného odsúdenia. Verejnosť to možno netuší, ale všetky tie obvinenia Daniho Kollára sú vlastne prečiny, okrem jedného zločinu, a to je vlastne zverejnenie toho linku na protokoly sionských mudrcov. Vy ste na súde už raz argumentovali, že je to voľne dostupná kniha, že to nie je nejaký falošný pamflet, ale je zaujímavé, že toto vôbec tých ľudí nezaujíma. V každom prípade toto je absolútne zásadná vec, pretože to je jediný zločin, pre ktorý je Dani Bombic obvinený. Všetko ostatné sú prečiny s nízkymi trestnými sadzbami, čiže skutočne spoločensky málo závažné konania, už aj podľa zákonodárcu. A čo sa týka protokolov sionských mudrcov, Dani Kollár bol obvinený z 2 zločinov. Jeden bol poukázanie na knihu Židokracia pána Magáta a následne ešte teda zdieľanie linku na protokoly sionských mudrcov. My sme podali sťažnosť proti uzneseniu obvinenia a prokurátor nám vyhovel v jednej veci, a to v obvinení práve pre zdieľanie knihy Židokracia, kde konštatoval, že teda sa stotožnil s našou argumentáciou, že teda nemohol vedieť, že je extremistická a podobne. My máme na to iný názor a máme na to názor taký, že my sme zároveň podali aj trestné oznámenie na pána Benčíka, pretože on rok predtým, ako Dani Kollár vôbec sa dostal k tejto knihe a iba ju konfrontoval s tým, že práve pán Magát je za to obvinený, že nech si porovnajú tie veci, čiže poukázali iba na to, že takáto kniha tu existuje, tak pán Benčík túto knihu intenzívne propagoval, aj keď v tom negatívnom zmysle, ale propagoval, a trestný zákon nehovorí o tom, či ju máte propagovať pozitívne alebo negatívne. V každom prípade je to rozširovanie extremistického materiálu. A samozrejme museli sa orgány činné v trestnom konaní a vysporiadať s tou diskrepanciou, že na jednej strane by tu bol Daniel Bombic, ktorý by bol obvinený z poukázania na knihu Židokracia, na druhej strane by tu bol Ján Benčík, ktorý je samozrejme chránenou osobou v tomto mediálnom progresívnom priestore, ktorý tú knihu pravidelne zdieľal, poukazoval na jej negatíva a tak ďalej, no ale z hľadiska tej skutkej podstate je to isté. Takže my si myslíme, že to bol dôvod, prečo mu zrušili obvinenie v tej Židokracii.
A čo sa týka protokolov sionských mudrcov, je to situácia, cez ktorú nejde vlak. To je tak absurdné obvinenie, že poviem pár bodov, s ktorými sa doposiaľ nevysporiadali a ani súdy a nevysporiadali sa ani orgány činné v trestnom konaní. Myslím si, že účelovo udržiavajú túto kvalifikáciu ako zločin preto, aby mohli hovoriť o závažnosti tých konaní, pretože ťažko sa interpretuje, že závažnosť konania nejakých extrémistických útokov, keď tam máte sadzby za tie prečiny 0,2 alebo 0,3 a podobne, 1,5. Čiže snažia sa umelo udržať tento trestný čin ako keby v behu. A čo je podstatné povedať? Daniel Kora Dani Bombic zdieľal link na protokoly sionských mudrcov, ktoré sú bežne dostupné na internete. Iba poukázal na to, pozrite sa, čo sa deje v aktuálnej spoločnosti a porovnajte si s tým, čo je vlastne v tých protokoloch napísané. To, že je to pamflet, to je ako nespochybniteľné, to tu nebudeme teraz rozoberať, to nie je ani podstatné. Podstatné je to, že je to kniha, ktorá je absolútne verejne dostupná. A Daniel Bombic predtým, ako vôbec nejakým spôsobom takýmto tú knihu zavesil na ten net, tak samozrejme vedel, že je kontroverzná tá kniha, pretože tie informácie o jej kontroverzii alebo teda tej problematike tej knihy mal. Preto zisťoval, že ako je to na Slovensku, pretože v tom čase pôsobil v Londýne, ako je to na Slovensku a zistil, že je bežne dostupná v knihkupectvách Martinus, bežne dostupná v knihkupectvách Pantarej, teda akože najväčšie monopoly knižné a nakoniec zistil aj to, že je bežne dostupná, keď si kliknete na internetovú knižnicu, je bežne dostupná v Univerzitnej knižnici Bratislava, ktorej garantom je Ministerstvo kultúry, čiže štát dáva obyvateľom alebo dáva verejnosti najavo, že aj toto je kniha, ktorá existuje a ktorá je teda asi hodná prečítania, keď sa nachádza v najvýznamnejšej knižnej, kultúrnej a vzdelávacej inštitúcii na Slovensku, ktorou je Univerzitná knižnica Bratislava. Takže keď vy máte toto penzum informácií, tak nemáte dôvod tú knihu niekde zavesiť, pretože ju nemôžete ani rozširovať, pretože ona je voľne dostupná a voľne rozšírená. Poviem ešte jednu poznámku. V Univerzitnej knižnici Bratislava sa nachádza ten výtlačok, respektíve tá kniha, to vydanie tejto knihy, ktoré bolo publikované v roku 1991 tzv. Tomášom Helebrandom, ale to je pseudonym. Za touto knižkou mal stať Miroslav Dolejší, ktorý písal aj knihu o 17. novembri, takú kontroverznú. A úvodom týchto protokolov, ktoré sa nachádzajú teda v knižnici, v Univerzitnej knižnici Bratislava, je taký predslov a úvod. A ten predslov a úvod je absolútne antisemický. Tam absolútne žiadna polemika, žiadna kritika. Proste toto je fakt, alebo ak to aj nie je fakt, tak to zodpovedá realite a podobne. Čiže vyslovene antisemické. Takže mi nemôžete hovoriť, že ak takáto kniha sa nachádza a štát má záujem, aby takáto kniha bola voľne dostupná verejnosti, ktorá má o to záujem, tak my teraz kriminalizujeme človeka za to, že zavesí link na bežný link, vy si na 2 kliky si stiahnete PDF-ko protokoly sionských mudrcov, alebo teda kniežaťa zloby od tohto Miroslava Dolejšího. Jedna vec ešte ďalšia, veľmi zásadná, z hľadiska tej subjektívnej stránky, je, že napríklad protokoly sionských mudrcov sa nachádzajú aj na oficiálnej stránke FBI. Čiže máme tu FBI, najmocnejšiu policajnú organizáciu sveta, ktorá protokoly zaraďuje na svoju stránku ako nejakú literatúru, s ktorou sa môžete oboznámiť. To znamená, že ja keď teraz kliknem a pošlem vám link na FBI alebo to zavesím na oficiálnu stránku FBI, tak budem kriminalizovaný za to, že rozširujem protokoly sionských mudrcov. Tu sme v takejto absurdnej, absolútne alogickej myšlienkovej konštrukcii a je to iba z toho a samozrejme na tieto otázky nedostávame odpovede. To samozrejme v rámci argumentácie jednoducho, je to šírenie. To, že to nemôže byť šírenie, lebo je to proste stovky rokov, akože bežne dostupná kniha. Viete, mne to prípada tak, že kde sme sa posunuli ako civilizácia? Nacisti pálili knihy. Áno, nacisti pálili knihy, s ktorými nesúhlasili. No a teraz my nepálime knihy, lebo sme akože civilizovanejší, takže knihy zakazujeme. Samozrejme formálne zakazujeme. Prečo by sme mali zakázať aj knihy, ktoré sú hlúpe? A tých ľudí, ktorí tieto knihy akože nejakým spôsobom prezentujú alebo poukazujú na nich, tak tých zatvárame do väzby.
Viete, to je taká situácia, že keď zakážeme ľuďom čítať a zakážeme ľuďom hovoriť, no tak potom sme skutočne civilizovaná spoločnosť, demokratická už vôbec nie. A to je presne to, čo stále opakujeme aj v tej našej argumentácii. Veď dôležité je, keď chceme s nejakým názorom nesúhlasiť, lebo chceme poukázať, že je nesprávny, tak musíme tomu názoru dovoliť, aby zaznel. To je prvá vec. Potom ho s ním konfrontujme, tú osobu, ktorá taký názor šíri. Poskytnime mu nejakú argumentáciu a na konci, keď ho našou argumentáciou prevalcujeme, tak ho kľudne môžete zosmiešniť a on sa sám spoločensky diskvalifikuje. Ale prečo takýchto ľudí zatvárať? My sme sa neposunuli ďalej, ako to robili totalitné štáty. Toto je totalitný koncept. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie a vyčerpávajúce informácie. Ďakujem pekne ešte raz za pozvanie. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie Diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.